Bolo nejakú helmery, nepríjemný hajky. Áno, aj toto nám ponúkol rok 2022. Ten sa nám už pomaličky blíži ku koncu a väčšina domácich organizácií v podstate už ukončila svoje účinkovanie v tomto roku a už sa sústredí na rok 2023. Nastal tak čas hodnotiť a pozerať sa na to najlepšie, čo sme videli v tomto roku. A v tomto videu sa pozrieme na TOP 7 najlepších zápasov v tajskom boxe a K1 v rámci PML v roku 2022. Duely teda nie sú nejako zoradené a sú bez špecifického poradia a práve vy mi môžete dať do komentárov vedieť, ktorý zápas či zápasy sa vám páčili najviac. Mladý bojovník Ondra Malina je považovaný za najväčší talent českej postojarskej scény a aktuálne bojovník OKTAGONu Matouš Kohout, ktorý ale má za sebou naozaj bohatú minulosť v tajskom boxe. Treba povedať, že Matouš Kohout prijal tento duel ako náhradník iba necelý týždeň pred jeho konaním, ale napriek tomu predviedol tiež vynikajúci výkon a spolu s Malinom ukázali naozaj vysoký level Muay Thai. To, čo rozhodlo v tomto zápase, boli neskutočné lakte zo strany Malinu. Ten dokázal perfektne časovať svoje kontry a Kohoutovi spôsobil hneď niekoľko tržných rán na tvári. Aj keď Kohout chcel pokračovať a ešte dokázal na prvý raz presvedčiť aj lekárov, tak tí už ho potom nepustili ďalej. Ale treba povedať, že tie malinové lakte boli naozaj neuveriteľné. Toto sú napríklad niektoré z parádnych záberov fotografií, ktoré zachytil fotograf Peter Dzurianin. Teraz sa pozrieme na túto 5-kolovú vojnu. Prvý titulový duel v rámci organizácie PML, jeho aktéri Ivan Bartek a Melvin Mané. Mané a Bartek si nič nedarovali už od úvodných sekúnd, veď sa pozrite len na toto. Nepríjemný hajky. Krásne. Mané bol považovaný za mierneho favorita tohto duelu, ale Bartek ukázal, že nemieni predať svoju kožu lacno a nakoniec toho bol naozaj súboj na plný počet kôl. Obaja si v celom zápase vymenili množstvo tvrdých úderov, lakťov, kolien a kopov. Na začiatku 5. kola sa objali uprostred ringu a potom ešte predviedli vynikajúci strhujúci záver. No a napokon po 5 kolách na body zvíťazil Ivan Bartek, ktorý sa stal historicky prvým šampiónom organizácie PML. Ani Melvin Mané sa ale rozhodne nemusel hanbiť za tento výkon, pretože s Bartekom predviedli naozaj jeden z najlepších zápasov roka. Marcel Szombathy je meno, o ktorom by sme v podstate za normálnych okolností ani dnes nehovorili. V súčasnosti je to ale úradujúci šampión PML vo váhe do 85 kg. Do titulovej pyramídy na PML 5 sa dostal ako náhradník za Braňa Zuzáka. No a po losovaní bol jeho súperom v semifinále Jirka Jaroš. Tento zápas som aj komentoval na mieste s Tomášom Tadlánkom a keď sme videli úvodnú grafiku pred týmto súbojom, tak zaujali nás najmä dva neskutočné rozdiely, vo veku a v skóre. Szombathy ale ukázal, že v tomto prípade nerozhodovali skúsenosti. Jaroša už na konci prvého kola nahúlil parádnym lakťom a festival lakťov z jeho strany pokračoval aj v druhom kole. Po tomto lakti z otočky mal Leo Borák takmer konkurenta pre najlepšie KO roka, ale Jirka Jaroš ukázal, aký je neskutočný tvrďák a držiak. Po dvoch kolách jasne prehrával a problémom bola aj tržná rana, ale Jaroš povedal, že určite chce pokračovať a v treťom kole takmer vrátil aj z úrokmi Szombathymu jeho lakte. Tento lakeť z otočky ale napokon minul cieľ, Szombathy postúpil do ďalšieho kola po jasnom víťazstve na body a vo finále pred limitom ukončil domáceho hrdinu Kšisteka a stal sa novým šampiónom PML. Zároveň v tejto chvíli ďakujem organizácii PML, že mi poskytla tieto zábery a všetky informácie o organizácii alebo ďalších podujatiach sa dozviete na stránke pml.online. Prvý turnaj roka 2023 sa bude konať 21.1. v Trenčíne. Táto šialenosť sa uskutočnila na pražskom PML 4. Aj v tomto prípade to bol jasný stret skúseného bojovníka v osobe Daniela Vítovca a proti nemu mladý Chorvát Vito Košar. Košar mal ale podobne ako Szombathy parádny úvod a Vítovec bol skutočne v obrovských problémoch. A po tomto spinning backfiste Vítovca zachránil gong prvého kola. Košar triafal všetko možné, ale Vítovec sa vrátil do súboja a aj tu ukázal jednak svoje srdce a skúsenosti,
A po troch kolách to bola remíza a keďže to bolo duel v K1, išlo sa do extrakola. A v extrakole Daniel Vítovec završil neskutočný comeback a pripísal si víťazstvo. Medzi objavy predošlého roka rozhodne patril aj zástupca Jet Sam Gymu Brno a teda tímový kolega Jirku Procházku, Jan Južíček. Ten sa ukázal v parádnom svetle už na PML 2 v Žiline, kde bol jeho súperom František Puraš. Ten mu dokázal poriadne zatopiť, ale príbehom tohto duelu boli tvrdé a presné lowkicky zo strany Južíčka. Postupne rozkopal súperovú nohu a v treťom kole nakoniec zápas bol ukončený. Južíček sa dokázal zaradiť medzi vychádzajúce hviezdy vo váhe do 80 kg, ktorá je naozaj neskutočne nabitá. Po zliadnutí tohto zápasu je úplne jasné, prečo Leo Borák patrí medzi najzaujímavejších zápasníkov v nižších váhových kategóriách. Zápas s Tomikom Guenom mu celkovo vyšiel. Dvakrát dostal súpera do počítania, najskôr to bol lakeť z otočky a potom taktiež aj presná pravačka. Borák ukázal výborný prehľad a zužitkoval aj skúsenosti so sparingou s hviezdnym Milanom Pálešom. Bol na ceste za víťazstvom na body, ale s tým sa nechcel úplne zmieriť a v posledných sekundách tretieho kola vytiahol tento pekelný lakeť z otočky, ktorý doslova obletel svet. Aj Nguyen ale dokázal v predošlých minútach pripraviť Borákovi poriadne nepríjemné chvíle, v konečnom dôsledku ale inkasoval toto tvrdé KO. A na záver tu máme duel práve Borákovho mentora zo žilinského Diamond Gymu Milana Páleša. Dlhodobo najlepší slovenský bojovník v K1 ukázal svoje kvality v hlavnom zápase PML 5, kde dokázal zdolať Mateuša Janika. Janik potvrdil svoj zaujímavý výkon z predošlého turnaja PML 4. Tam zdolal domáceho bojovníka Čecha Jana Rudolfa a teraz si vyšliapol na Páleša. Videli sme viacero zaujímavých a poriadne tvrdých prestreliek, ale Páleš si to nakoniec dokázal postrážiť a zvíťazil na body. Janik je však meno, na ktoré si tiež treba dávať veľký pozor aj smerom do budúcnosti. Nevideli sme síce žiadny knockdown, ale parádne technické prestrelky. Zatiaľ čo do komentárov môžete napísať, ktoré zápasy sa vám páčili najviac, my sa poďme pozrieť aj na top 5 potenciálnych zápasov pre rok 2023. Videli sme zostrihy zo zápasu, v ktorom Ivan Bartek vyhral titul vo váhe do 95 kg a otázkou je, kedy ho čaká prvá obhajoba opasku. V jeho váhe zatiaľ nie je jasný vyzývateľ a tak sa spomína jedno veľmi zaujímavé meno, ktoré zatiaľ pôsobí o váhu vyššie, Strahinja Mitrič. To je bojovník, ktorý to má zatiaľ jednak 2-0 v rámci PML, ale už je na našej scéne celkovo známym menom, pretože tento srbský bojovník napríklad v undergrounde v tom nezabudnutelnom súboji porazil legendu našej scény, Tomáša Hrona. Mitrič v poslednom období výrazne schudol a jeho váha sa pohybuje niekde okolo 105 kg, takže do úvahy by buď pripadalo to, že by Mitrič išiel do 9-5, aj keď tam treba upozorniť, že by musel splniť aj tie pravidlá PML a na druhý deň by nemohol prekročiť 5% limit oproti dohodnutej váhe, čo znamená, že by musel ísť so svojou váhou ešte nižšie. Prípadne pripadá do úvahy catchweight, teda zápas v dohodnutej váhe medzi tou 9-5 a ťažkou váhou, ak by na to Ivan Bartek pristúpil. A potom je tu ďalšia možnosť, a to tá, že by Ivan Bartek prešiel do ťažkej váhy a tam by vyzval Mitriča o aktuálne voľný pás v ťažkej váhe. A to by znamenalo, že Bartek by sa mohol stať dvojnásobným šampiónom PML. Veľmi zaujímavé bolo tento rok dianie vo váhe do 80 kg a koniec koncov videli sme niečo zo zápasov medzi Malinom a Kohoutom, prípadne Južičkom a Purašom. Práve víťazi týchto duelov, Južiček a Malina, budú v roku 2023 bojovať o pás vo váhe do 80 kg. Tento zápas už bol potvrdený na PML 4 a mali sme ho vidieť rovno aj na PML 5, ale zástupcu brnenského Jetsamu trápilo zranenie, ktoré si najskôr potreboval dať dokopy. Súboj by sa tak mal konať niekedy v prvej polovici roka 2023. To nám potom otvorí cestu aj k ďalším potenciálne veľmi zaujímavým duelom. Ak by zvíťazil Malina, ten by potvrdil nielen svoju pozíciu jednotky v rámci rankingu PML, ale rovnako aj tú povesť aktuálne najväčšieho českého talentu
tu naprieč všetkými váhovými kategóriami v tajskom boxe. A vzhľadom na to, že do PML už na ďalšom podujatí 21.1. vstupuje aj Juraj Tutura, ktorý je považovaný zase za azda najväčší slovenský talent, tak by sa nám otvorila cesta práve pre tento duel medzi Tuturom a Malinom. Zápas najväčšieho českého a slovenského talentu, to je niečo, čo by mohlo vyzerať veľmi zaujímavo. Potom je tu ale samozrejme Južíček, ktorý by v prípade víťazstva získal titul PML a mohol by sa tiež stretnúť s jedným zo slovenských bojovníkov. Do úvahy by mohol pripadať Tutura alebo Dano Hromek. Aj ten bude štartovať v Trenčíne, ale Hromek už začal svoje účinkovanie v PML na pražskom turnaji, kde na body porazil nebezpečného Pavla Šacha. Juříček bol objavom domácej scény v poslednom roku, Hromek je už známe osvedčené meno, ktoré chce dokázať, že v tajskom boxe je stále naozaj jeden z top zápasníkov. To sú tie vyššie váhy, ale aj v nižších váhových kategóriách je to dianie skutočne zaujímavé. Ľudia Greguš skúsil vyzvať Norberta Špéta, Greguš podával výborné výkony v oktagone a bol kometou tej našej scény. No ale Špét ukázal, že patrí naozaj k svetovej špičke a nakoniec jasne zvíťazil na body. Špét tak potvrdil svoje kvality, o ktorých sa už ale vedelo z tých najväčších svetových turnajov. V Česku alebo na Slovensku tak azda v jeho váhe ani momentálne nie je jasné meno, ktoré by ho mohlo vyzvať. Zápas Gregušom mal v 65-ke, no ale z tých blízkych divízií pripadá do úvahy napríklad aktuálny šampión PML vo váhe do 70 kg Michail Krčmáš. Opäť by sme sa bavili buď o nejakom catchweighte, prípadne by mohol prejsť Špét do vyššej divízie a vyzvať Krčmáža o jeho titul. Ak by Špét išiel do toho, tak to by mohol byť naozaj parádny súboj dvoch svetových bojovníkov, pretože Krčmáš je v tom tajskom boxe naozaj vynikajúci. A je to v podstate stále jediný Čech, ktorý zápasil aj s Buakavom. Možno podobne ako v prípade Mitriča a Barteka, cesta k tomuto duelu by bola trošku komplikovanejšia, ale ak by sa to podarilo dohodnúť, tak to by bol zápas, ktorý by prekročil úroveň československej scény. A keď sa pozrieme ešte nižšie, do váhy do 60 kg, tak tam sú aj v rebríčku PML napríklad Rasťo Klimáček a Leo Borák. A to je dvojica, ktorá už má spoločnú históriu. V minulosti spolu mali dva zápasy podľa amatérskych pravidiel a majú spolu vyrovnané skóre 1-1. V profiringu sa ešte nestretli, ale cesta sa môže otvoriť už na PML 6 v Trenčíne, kde budú obaja zápasiť a ak zvíťazia vo svojich jednotlivých dueloch, tak titulový zápas vo váhe do 60 kg by mohol byť práve ďalší na rade. K tomuto zápasu sme tak azda bližšie, než sa môže zdať. To sú teda nejaké potenciálne zápasy, ktorých by sme sa mohli dočkať už v roku 2023 a opäť tak ako pri najlepších zápasoch tohto roka, ak sú nejaké duely či už z týchto, alebo nejaké ďalšie, ktoré by ste chceli vidieť, pokojne to napíšte do komentárov. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a rovnako ešte raz ďakujem aj organizácii PML, že mi v rámci spolupráce poskytli tieto videá. Organizácie si zvyčajne tieto zostrihy najlepších zápasov nechávajú pre seba a pre svoje stránky, čo je samozrejme pochopiteľné, ale o to som radšej, že na tieto zápasy sme sa mohli pozrieť aj spoločne na tomto kanáli. Celé záznamy zápasov nájdete samozrejme na YouTube kanáli organizácie PML.